Konečne sobota. Dobrý deň vám prajem. Prajem vám príjemnú sobotu. Vítajte pri 3. epizóde podcastu Konečne sobota. Podcasty sa venujú nášmu mestu Banskej Bystrici. Dnes prijala pozvanie k téme o cestovaní Katarína Lupták-Albertová. Vítaj, Katka. Ahoj Tomáš, ďakujem za pozvanie. Nech sa páči, s radosťou. Ty si majiteľkou cestovnej kancelárie. Áno, je to pravda. Je to jeden z dôvodov, prečo som ťa vlastne pozval do podcastu, pretože si myslím, že ak budeme hovoriť o cestovaní, o cestovnom ruchu, tak si jeden z tých ľudí, ktorý vlastne má v tom odbore takú celoživotnú skúsenosť. Takže ty nám vieš veľa o tom povedať asi. Aj keď možno by sme sa potrebovali z pohľadu nášho mesta na to pozrieť z opačnej strany, než sa dívajú teda tí, ktorí si kupujú dovolenku. Ale tak prejdime ľahko, tak ako ty, ako dlho sa tomu venuješ? Vlastne v cestovnom ruchu pôsobím od roku 2005, čo je už takmer 20 rokov. A s tým, že od roku 2017 som majiteľkou vlastnej cestovnej kancelárie tu v Banskej Bystrici. Super, no nemôžeme ju venovať, ale to asi nie je pre teba žiadny problém. No jasné. No ďakujem, že to akceptuješ. Menia sa nejako požiadavky ľudí, že ak si v tom 20 rokov, hej, akým spôsobom sa menia požiadavky cestujúcich? Menia sa veci, ktoré ľudia vyhľadávajú, alebo je to stále to isté, viac menej, že proste je to také monotónna robota? Ako v zásade platí, aj za tie moje roky praxe, čo mám odsledované, že čo sa týka hlavnej letnej sezóny, ktorá začína niekedy v polke júna a končí koncom augusta, klienti majú prevažne záujem o typické klasické dovolenky pri mori, čiže oddychové dovolenky. Ale v posledných rokoch narastá trend, keď ľudia a klienti túžia po poznaní, čiže spoznávaní nových krajín, miest. Čiže ako keby je stále viac ľudí, ktorí sa snažia alebo vyhľadávajú tie poznávačky proste, že idú za niečím, za nejakou vedomosťou alebo proste. Okay. Áno, a dokonca nehrá v tom rolu ani vek. Máme klientov, ktorí túžia po poznaní hneď ako skončia strednú školu, ale limity vekové tam nie sú žiadne. Ja osobne som bola teraz na poznávacom pobyte v Portugalsku, kde sme vlastne v rámci našej skupiny mali klientov, ktorí mali na 79 rokov. Tak dobre. No tak. Bol to super zážitok, troška sme sa toho obávali, ale stíhali naozaj s nami všetko a boli to výborní parťáci. OK, tak skúsení ľudia, no, čo si budeme rozprávať. Áno. Takže ľudia začali vyhľadávať aj poznávačky. To by mohlo byť dobrý signál, trebárs aj pre naše mesto, ale možno, že, ja neviem, Banská Bystrica podľa mňa ponúka veľa možností aj na také niečo, čo napríklad poznáme z tých dovoleniek pri mori, že ty sa proste váľaš sa 3 dní pri mori a potom si povieš, že potrebujem niečo iné, tak zoberieš si nejaký fakultatívny výlet. To znamená, že oni ťa vezmú, buď ideš, ja neviem, na loď sa plaviť, rybárčite, kúpete sa, jete nejaké morské príšery, alebo idete, do púšte napríklad. Do púšte, napríklad, hej, že stratiť sa, hej. Áno. To sa málo kedy si podarí. Inak to som raz, neviem, teraz takú vsúvku dám, že na Fan rádiu, keď nachytávali ľudí, tak tam volal mravec a on vtedy chcel, aby v džungli stratili jeho manželku a svokru. Že on to ako priplatil. To by si viacerí prijali, podľa mňa. Nielen manželku, možno aj svokru, No a on ako vyslovene hovoril, že ja mám peniaze, že to nie je problém, len proste ako keby ich tam ten nejaký sprievodca mohol zabudnúť. Tak toto asi sa málo kedy stáva. Potom samozrejme vysvetlo, že to je nejaký ako fór a tak, ale myslím, že vtedy volal do nejakej cestovky v Bratislave, čo robí práve túto exotiku. No. A tak to tiež môže byť druh. A práve tento postreh ma inšpiroval k tomu, aby ja som hneď potom, ako som sa stal poslanec, krátko na to, ja som členom komisie cestovného ruchu a medzinárodných vzťahov, tak ja som vlastne predložil tam takú koncepciu, že Banská Bystrica by v spolupráci s okolitými obcami mohla ponúknuť
aj takéto tematické, alebo teda fakultatívne výlety na rôzne témy, hej. Napríklad, ja neviem, sakrálny okruh, hej, po tých vlastne stredovekých kostoloch, Čerín, Poníky a tak ďalej. V spolupráci s tými obcami ten človek by mohol dostať niekde obed napríklad po ceste, mohol by proste okúsiť ako keby tú okolitú krajinu. Alebo napríklad nejaký športový okruh, lebo však Banská Bystrica mesto športu má aj, povedal by som, ako dlhú športovú históriu, takže máme podľa mňa na čo poukázať. Potom by mohol byť nejaký taký historický, klasický, muzeálny okruh, architektonický okruh. Máme tu podľa môjho názoru aj nejaké svetové proste diela architektonické. Však už len samotný Hronsek. Drevený kostol. Hronsek, áno, ale aj ten pamätník SMP, ako v princípe je to asi svetová architektúra, takže nejaký banícky okruh, ako som spomenul, hej, cez Hámor, Španiu dolinu, Banský vodovod. Čiže je toho množstvo, podľa môjho názoru. Minule som narazil aj však na tú knižku, ktorú mám, odkedy vyšla, to Podzemie Banskej Bystrice, čiže podzemie v súvislosti s banskou históriou tiež. Takže, a s akou odozvou si sa stretol na meste? No, ako... To by ma zaujímalo. Povedali mi na komisii, že to je dobrý nápad. Je to. Aha. A tam to asi aj skončilo, predpokladám. No, zatiaľ nemám spätnú väzbu takú, ale tak v komisii sú ľudia aj zo župy, tak ja predpokladám, že v tie OCR-ky sa toho skôr chytia, hej, a skôr zosieťujú tie obce ako mesto samotné. Takže... Ako ja to chápem a rozumiem ti, čo chceš dosiahnuť, samozrejme chápem, že je to veľmi ťažké aj zrealizovať, lebo je tam dôležitá hlavne tá spolupráca okolitých obcí a miest. Banská Bystrica vie ponúknuť široké spektrum vyžitia pre turistov a návštevníkov. Tým, že sme vlastne umiestnení medzi pohoriami, už tu nám vzniká nápad na realizovanie turistických rôznych okruhov. Potom samozrejme, keď sa dobudujú cyklotrasy, je to ideálna lokalita aj na cykloturistiku. Samozrejme, Banská Bystrica ponúka aj možnosti na oddychové wellness dovolenky. Hneď poblíž máme vlastne kúpele Brúsno, ktoré majú svoje nové wellness centrum. Samozrejme, ponúka možnosti aj napríklad na náboženský cestovný ruch, však všetci poznáme Staré hory. Potom tu máme k dispozícii takisto aj tú Barborskú cestu, ktorá začína práve v Banskej Bystrici. Áno, Banská Bystrica však za primátora Gogolu v podstate jeho ako volebný slogan bol, že teda mesto cestovného ruchu. Vznikla nejaká griliáda, vtedy teda nemám pocit, že naše mesto by bola nejaká gastroveľmoc, čiže v tom som ja nevidel, ja osobne som v tom nevidel žiadnu ako keby tradíciu. Pamätám si, že áno, bolo takéto podujatie, ale neviem, koľkokrát sa po sebe opakovalo. Myslím, že 3 alebo 4 krát bola tá griliáda, neviem, tiež sa nepamätám presne, ale a priori my keď aj sem dostaneme podľa môjho názoru ako turistu, tak v podstate, ja si myslím, že to mesto naráža na problém nejakej kapacity ubytovacej. No to je pravda. To máš pravdu, Tomáš. A na toto by sme sa možno, že mohli v najbližšom období sústrediť, aby sme v podstate vytvorili podmienky na to, aby ten človek... Lebo on, keď tu bude mať čo robiť, tak tu bude chcieť aj prespať. Keď tu bude chcieť prespať, tak sa tu aj naje. Hej? Čiže ako bez toho prespania je zbytočné sem ťahať tých turistov. A ja by som to vysvetlil na takom príklade. Hej? Teraz, ja viem, že teraz rozprávam viac ako ty. Nie, v pohode. Ja zatiaľ premýšľam. Okay. Že vlastne ten hotel Lux z väčšej časti prerobili na byty. A to je veľká škoda. To je veľká škoda a začína to byť problém v momente, keď sa podarí, a ak sa teda podarí, zrevitalizovať Dom kultúry. Pretože on ten koncept hotela vedľa Domu kultúry mal veľký význam. Hej? Myslím, že tak aj bolo pôvodne plánované. To bolo spĺňalo svoj účel. Áno, celý ten koncept vlastne bol tak postavený. No a my vlastne dneska, v podstate, ak začneme vyťažovať ten Dom kultúry, tak nemáme tých ľudí kam ubytovať, čiže ten hotel nám tam chýba v blízkosti. Tu ti skočím do reči. Myslím si, že by malo byť aj v záujme nášho mesta, aby sme vybudovali tie ubytovacie kapacity. Však vidíme to minimálne na tom, keď sa konajú nejaké akcie na amfiteátri. Už tí prichádzajúci návštevníci majú problém s miestom ubytovania. V podstate v Banskej Bystrici máme aké ubytovacie zariadenia? Máme tu, čo tu máme? Máme tu hotel Lux, máme tu hotel Dixon,
Potom, čo tu máme, malý hotel Arcade a myslím si, že ešte áno, hotel Curie, ale tam sme skončili. A keď dokopy narátame tie kapacity ubytovacie, tak koľko to môže byť? Nejakých 100 izieb maximálne? Tak možno ešte sú nejaké penzióny, tam pri Sadke vznikol nejaký penzión, neviem, aká tam je kapacita. Máme ešte penzión Mojzes, ale ten má tiež málo izieb, ale má vynikajúcu polohu, je v centre mesta, takže... A taký možno klasický kongres hotel, proste ako bol pôvodne Lux mal niekoľko tých kongresiek, hej, a proste odrazu to stratili význam tie kongresky, keďže tam nie sú izby na ubytovanie. Takže to je tiež škoda a aj tá kongres turistika má svoj význam, aj ekonomický podľa môjho názoru, lebo však ono to sem zase donesie nejaké mozgy. No tak žiaľ, o tie kapacity sme prišli. Čiže my sme mali nejako systémovo začať rozmýšľať nad tým, že čo s tým. Ako je to veľká škoda, ale zároveň je to veľmi dôležité pre naše mesto, vzhľadom na to, že keď si tak zoberieš, Slovensko je veľmi malá krajina a v podstate ľudia, ktorí prechádzajú cez Slovensko do okolitých krajín, ho dokážu prejsť za koľko? Za 6 hodín? Prejdeš celé Slovensko? Zo západu na východ? V princípe asi áno, už dneska. A už preto by sme mali dbať viac na to, ako prilákať tých turistov, aby tu na Slovensku strávili minimálne 1-2 noci. Čiže ako ich tu zdržať. Presne vlastne, tak. Hej. Zaujať ich. Hej, ako na TikToku zastaviť palec. Tak proste zastaviť tých ľudí, že halo, my tu niečo máme, čo by vás mohlo zaujať. A Banská Bystrica je naozaj krásne mesto. Však dokonca, keď som niekoľko rokov žila v Bratislave a sama klienti spýtovali, že vy skadiaľ ste, alebo počujeme, že ste zo stredného Slovenska podľa prízvivku. Ja som vždy povedal, že ja som z Banskej Bystrice a oni, že a vy čo? Akože z takého krásneho mesta robíte tu v Bratislave. Konečne sobota. Počúvate podcast Konečne sobota. Ja vám prajem príjemnú sobotu a budeme pokračovať. Takže ty si povedala, že krásne mesto. Áno, krásne, tak ako v prvej epizóde podcastu Konečne sobota povedal Rastio Udžan, je to taký slovenský Innsbruck. Áno, presne tak. A ja ešte tako premostím trochu. Áno, Innsbruck je známy tým, že teda bola tam 2-krát alebo dokonca 3-krát olympiáda. A to mesto, nad tým mestom sa týči ten skokanský mostík, to je taká dominanta. Vlastne to mesto, ako v podstate on dotvára kolorit toho mesta. A Banská Bystrica práve má bohatú históriu v skokoch na lyžiach v minulosti. A to bude ale témou iného podcastu s iným človekom, ktorý sa práve venuje skokom na lyžiach. Takže to nie, ale ak by si chcela pokračovať... Tak keď som sa po niekoľkých rokoch z Bratislavy vrátila naspäť do svojho rodného mesta, lebo stále ma lákalo moje mesto, zrazu som sa cítila taká stratená. Mala som pocit, že naše mesto zastalo úplne v čase. Že tam, ako som z neho odchádzala pred niekoľkými rokmi, som sa vrátila do toho istého, že tu proste nenastal žiaden pokrok, nikam sa to mesto neposunulo. Prišlo mi to naozaj úprimne veľmi ľúto, pretože Banská Bystrica, ako sa tu aj o tom bavíme, má stále čo ponúknuť. Len mám pocit, že zlyháva propagácia nášho mesta. Máme tu veľmi málo dostupných materiálov pre turistov, napríklad nejaké informačné prospekty, nie sú tu skoro žiadne tabule pri pamiatkách, čiže tí turisti vôbec nevedia, na čo sa pozerajú, čo vidia, respektíve to vôbec nemajú vo svojom nejakom tom medzinárodnom jazyku. Áno? A tak máme tie Stolpersteine napríklad, hej, tie kamene v chodníkoch, ktoré pripomínajú osobnosti. To myslím si, že nie je zlé, ale... Je to super, ale pokiaľ ty neupozorníš na to, toho turistu, že to na tej zemi je, tak si to vôbec ani nevšimne. Veľakrát si to nevšimne, no. Čiže týmto som sa vlastne chcela prepracovať k tomu, že je úlohou nášho mesta, aby sprístupnilo všetky potrebné informácie našim turistom, aby ich zaujalo a aby ich mali aj v nejakom medzinárodnom jazyku. Ja osobne neviem, či vôbec mesto disponuje nejakými takými možnosťami, ako sú aplikácie, viacjazyčné aplikácie, vytlačené letáky v anglickom jazyku, lebo ja osobne som sa k tomu nikdy nedostala. Mali sme v decembri u nás na pobyte 2 dánske dievčatá v rámci Erasmu a vlastne vtedy som si uvedomila, ako veľmi chýbajú tieto materiály. Ja som všetko dievčatá musela tlmočiť a nevedela som dať k tomu podporné materiály, čo si môžu reálne zobrať so sebou do svojej krajiny, aby na základe toho vedeli odprezentovať naše mesto.
No, ja viem teda, mesto má apku, samozrejme dá sa nainštalovať aj v tomto iOS. Sú tu aktuality zo stránky, nejaké oznamy, podujatia, tie teda, ktoré sú nahlásené v tom systéme. Potom sú tu rady, ako vybaviť, nejaké bleskové správy, odkaz pre starostu, ktorý tiež má podľa mňa medzery. Pohotovostné kontakty, plánovač a nastavenia. A je aj v anglickom jazyku tá aplikácia? No, nepodarilo sa mi prepnúť ju do angličtiny, takže predpokladám, že nie je. No. V súvislosti s tým som si teraz spomenul na to, že ten vláčik, čo chodí v lete, ten turistický vláčik. Čo ten je super. Ten je super, lenže napríklad tam je výklad len slovenský. Hej, ten akustický. No. Čiže ja som im už vlastne minulý rok dával návrh. Urobte jednoduchú stránku v angličtine a dajte QR kód do toho vláčiku. Dajte, že anglicky, nemecký, japonský, ja neviem, vymyslím si hociako, swahísky. A jednoducho, aby ten človek, lebo ten Angličan čo, akože si tam sadne do toho vláčika, hej, a obdivuje a počúva nejaký výklad, o ktorom nemá ani že páru žiadnu. A s týmto úplne s tebou súhlasím. V zahraničí je to už úplne bežné. Prídeš k nejakej pamiatke, máš tam tabulu, máš tam QR kód, prepneš si, aký jazyk chceš, dokonca tam máš interaktívne zobrazenie, ako v minulosti daná pamiatka vyzerala, ako si prešla postupne jednotlivými úpravami a je to perfektná vec. A veľmi to pomáha aj už tej predstavivosti. Áno, ty si štrajchla tú tému architektonického manuálu mesta, čo je vlastne ako keby nejaká zbierka údajov o architektonických, by som povedal, či už pamiatkách, alebo aktuálne nejakých stavbách moderných. Bežne české mestá toto majú vo veľkom, hej, architektonické manuály, čiže ja si zoberiem nejaký, ja neviem, secesný okruh, a ten ma prevedie po nejakých 8-10 secesných stavbách, ktorým mám nahratý nejaký audiokomentár, viem si niečo prečítať. Mám tam treba nejaké dobové fotografie, takže ak som architekt, tak úplne v tom meste proste, Brno je v tom priekopník. No a ja som chcel ale sa vrátiť k tomu vláčiku, že ak teda ten vláčik ide mestom, hej, tak ten telefón vlastne v ruke umožňuje aj to, že zobrazí daný popis na danom mieste. Hej? Čiže by to bude tak nejaké stop? Spravíme si teraz stop, prestávku, poviem. Nie stop, ale proste vláčik príde na nejakú pozíciu, na nejaké súradnice, na nejaké normálne, že súradnice, alebo priblíži sa nejakým súradniciam a tam vyskočí preklad toho, čo vlastne teda zvukovo je počuť v tom vláčiku. Hej? Akože vlastne tieto zariadenia, ktoré my máme dneska vo vrecku, sú naozaj smart, a ponúkajú aj takéto riešenia, že ten človek vlastne, aby dostal tú informáciu v pravom čase na pravom mieste. Však vlastne týmto sa len potvrdzuje to, čo som povedala, že Banská Bystrica zastala v čase, ale nie, že na 1 rok. To sú už podľa mňa 10 ročia. Proste nie sú tu žiadne inovácie, čo sa týka podpory, či už cestovného ruchu alebo ostatných iných oblastí. Sú veľmi ťažko dostupné informácie a veľmi ťažko dohľadateľné. No, na druhej strane, teraz, keď som poslanec, tak som zistil, že veľa takých informácií napríklad existuje, len ja o tom neviem. Hej. A to je ďalší problém. Informovanosť. Áno, to, že tom neviem, je problém. Hej, v tom prípade, že ako náhle my máme nejakú, ja neviem, nech je to nejaký základ toho architektonického manuálu, hej, tak on možno niekde visí na nejakých weboch, ale ja neviem, že je. A to isté platí aj napríklad o kultúrnych podujatiach. Mne osobne koľkokrát sa stalo, že som sa len v daný deň dozvedela, že u nás sa koná nejaký koncert alebo nejaké divadelné predstavenie a osobne mi to bolo veľmi ľúto, lebo zorganizovať už ten deň a vybaviť si nejaký babysitting alebo niečo, aby som na ten koncert mohla ísť, je veľmi obťažné. A sťažuje sa na to dosť obyvateľov takto z počutia, že všetko sa tu dozvedáme na poslednú chvíľu. Ja si pamätám volakedy, teda ešte myslím, že vychádzajú radničné noviny, lebo už nejaký čas som sa k nim nedostala. Viem, že sú dostupné na webovej stránke nášho mesta a v informačnom centre. Neviem, či ešte vôbec chodia do schránok, ale ja som sa vždy veľmi na ne tešila. Najviac som mala rada tú zadnú stranu, kde bol rozpísaný prehľad všetkých aktivít v danom mesiaci a presne dopredu sme si vedeli naplánovať veci. Ano. Teraz to tak už vôbec nefunguje. A keď som si pozrela spätne tieto podujatia, ktoré sú uverejnené v radničných novinách, tak to vôbec nezodpovedalo realite. Máme tu množstvo klubov, reštaurácií, ktoré sa stále snažia robiť nejaké podujatie, ale my o nich nevieme.
Teda neviem, či so mnou súhlasíš, No tak ale... áno, však tiež by som, aj keď v poslednej dobe sa mi stáva skôr to, že mám pretlak akcií, že vlastne musím si z 3 vecí vybrať. Tak ty si ten šťastný človek, vieš, ale možno preto, že sa o to zaujímaš, lenže tieto informácie sa musia dostať do povedomia aj bežných, obyčajných ľudí, ktorí ráno chodia do práce, prídu, starajú sa o rodinu a tiež chcú zažiť nejakú kultúru, nejaké vyžitie, nejaký oddych, ale vôbec o tom nevedia. No tak určite tá apka proste ponúka riešenia pre... A táto aplikácia napríklad ponúka aj možnosti ubytovania v Banskej Bystrici? Je to tam nejak uvedené? Nie. A to by tam tiež malo byť, podľa mňa. No, podľa mňa áno. A čo sme sa bavili, že aj s možnosťou priameho zabukovania danej izby. Napríklad, alebo pre linku na Booking, alebo niečo. No, alebo priamo na ten hotel. To je asi ešte lepšia varianta ako ten Booking. Alebo priamo na ten hotel, lebo proste už stojím v meste na chodníku a... Koľkokrát sa stane, že ostaneš v nejakom meste, sa ti zapáči a teraz kde ideš rýchlo zháňať ubytovanie? Hľadať ubytovanie v informačnom centre je v podstate nemožné, keďže jeho pracovná doba je, myslím si, že do 16. A potom si stratený, hej? Potom už možno jedine tak hľadaš nejaký Airbnb a že si nájdeš nejaký stan u niekoho na záhrade, že ťa prenocuje, hej? Takže je to veľká škoda. A to informačné centrum by tiež mohlo byť viac na očiach. Áno, máš pravdu. Podľa mňa je veľmi zašité, je vlastne súčasťou radnice a nie sú k nemu vedené žiadne informačné tabule, kde sa to informačné centrum nachádza. Tým, že moja cestovná kancelária je v podstate v centre mesta, každý deň cez leto sa u nás zastavujú turisti s otázkou, že či prosím vás viete, kde sa nachádza informačné centrum Banská Bystrica? A ty povieš, no vieme. No vieme a ja vám ho aj rovno ukážem, respektíve ich tam odvediem. Pretože pre mňa je to zase príležitosť oživiť si jazyk, porozprávam sa, že skadiaľ sú. Aspoň si robím taký prehľad, že... Where are you from, hej? Where are you from? Hej. Konečne sobota. Tak ja napríklad sa mi podarilo dosiahnuť to, aby farský kostol bol v lete otvorený, aspoň v popoludňajších hodinách. Otvorený. Toto je super nápad, pretože ja som sa osobne stretla iba na Slovensku s tým, že proste kostoly sú otvorené počas omší a dosť. V zahraničí sa viete ísť tí veriaci pomodliť do kostola kedykoľvek sám zachce. Sú prístupné turistom. Hej. Takto celodenná adorácia je v kapitule, čiže tam sa dá prísť počas celého dňa. Ale farský kostol, ktorý je vlastne najstaršou stavbou na území mesta, čiže vlastne ešte pôvodne románsky kostol, potom prerobený na gotický, potom zhorený. Áno, zhorený. A tak prerobený na barokový a tak ďalej. Čiže to je ťažná pamiatka mesta, celý Barbakán. V podstate unikát, v strede mestského hradu, ktorý vlastne za minulého režimu bol tiež zdevastovaný, škoda toho. No a teda podarilo sa mi dosiahnuť to, že došlo k nejakej debate medzi teda správcom, medzi farou a teda vlastníkom a mestom, kedy cez OCR-ku sa podarilo teda dostať nejaké peniaze na to, aby tam mohol niekto proste byť, hej, medzi tou poludňajšou omšou a tou podvečernou. Mm-hmm. A ja som teda aj dobrovoľnícky vyrobil k tomu materiály, čiže ja som urobil zatiaľ v 5 jazykoch, ešte mám slúbenú maďarčinu, tá je dosť podstatná ináč, lebo však sú to naše susedia. Ale tá maďarská história je priamo v tom kostole prítomná. Vlastne, že vyrobil som také vo viacerých jazykoch taký informačný ako keby stránku A3, ktorú som nechal zalaminovať a teda ktokoľvek tam príde, tak zatiaľ ešte nemám ten japonský preklad, hej, ale je tam... A môže dať čínštinu, bolo by to zaujímavé. No, angličtina, nemčina tam je, a ja neviem, francúzština tam je, taliansky ešte by som chcel, hej, takže uvidíme, ruský tam je, uvidíme, čo sa podarí, ale tak to bol môj taký akože dobrovoľný príspevok na to, aby trošku to bolo lepšie, hej. Lenže takéto veci by nemali byť na dobrovoľnosti. Ja viem, ale automatické. Tak ja som aj teda absolvoval tie rokovania s pánom primátorom, aby sa to nejako podarilo nastaviť, takže drobnosť, hej, ale myslím si, že naozaj poteší, lebo ten zaplesnutý kostol, to bolo také veľmi však je veľmi žiadaný, veľa turistov ho chce navštíviť. Áno, a ja som pred pár rokmi sme boli pár dní v Trnave. Všetky kostoly otvorené. Všetky. Každý jeden. V každom jednom kostole niekto sedel. V
každom jednom kostole v podstate si dostala informácie o tom, čo to je za kostol, akú má históriu a tak ďalej. Dokonca v jednom kostole nás Vujček ani domov pustiť nechcel, lebo sa rozhovoril a nešiel zastať. No, a to je super. super. Vyslovene nadšenec, áno. A ja som sa vtedy pýtal tam takých dvoch študákov, čo tam sedeli v jednom kostole, že prosím vás, že kto vám toto akože platí túto brigádu? Že tu mesto. No a potom sa pýtal som sa napríklad aj v Bratislave v dome svätého Martina a tam tiež boli také dva študáci a oni, že no to ako mesto dáva na to peniaze a cirkev to vlastne umožňuje, čiže to je to taká spolupráca celkom bežná. A tak sa ťa teda opýtam, keď si poslanec na meste, že koľko je rozpočet na cestovný ruch na Banskú Bystricu na tento rok? Vieš čo, musím sa priznať, že rozpočet som si presne nepozrel, ale dotáciu sme dostali z balíka 300 000 eur iba 10 000. 10 000 na cestovný ruch. Áno, takže napríklad tomu podujatiu Ležíc Blast, to čo je vlastne ja by som povedal, že najžiadanejší festival v Banskej Bystrici, ktorý má rozpočet vyše 200 000 eur, tak my sme teda cez tú dotáciu prispeli 2200 eurami. To je dosť smiešne, nie? Tak ako sa chceme pohnúť ďalej s takýmto balíkom v danom meste? Je tu veľa dobrovoľníkov, ktorí robia nezištne svoju prácu, propagujú naše mesto, ale takto to nemôže fungovať. Títo dobrovoľníci nemôžu zastupovať mesto vo významných úlohách. Však v podstate všade vo svete je cestovný ruch hlavný zo zdrojov príjmu. Takže myslím si, že je to dosť dôležité. Dobre, táto tvoja veta v podstate hovorí, že nelámeme nad Banskou Bystricou palicu. Hej, naopak, proste povzbudzujme sa vzájomne. Ja teda budem ďalej ako taký malý watchdog a budem trošku striehnúť tie témy, ktoré som tam predostrel, že či sa v tom niečo niekam posunulo. No a ja by som sa ti, ak teda ešte nemáš čo dodať, myslím si, že už nie. Už nie? Alebo teda áno, sedeli by sme tu ďalšie 2 hodiny. Ja aj tak to zase inokedy môžeme. Tak ja by som sa ti poďakoval a ešte by som ti položil teda 5 otázok, ktoré dávam každému z hostí. No, poďme na to. Vegetarián alebo mäsožrút? Mäsožrút. Okay. Obľúbený film alebo herec? Mám 2 obľúbené filmy. Jeden je Zelená míla a druhý Madisonské mosty. Som taký romantik. Romantička. Je môj manžel. Áno. Si rodáčka z Banskej Bystrice? Áno, som. Kde si vyrastala? V Radvani. Ja som vyrastal vlastne v Kráľovej. No tak to si Radvančan. Áno, v podstate, ja mám Radvaň. Ale keď si zoberieš, že taká Fončurda je vlastne katastrálne územie Radvaň, takže všetci sme z Radvane. V čom je v Banskej Bystrici podľa teba priestor na rozvoj? V čom je priestor na rozvoj? Asi vo všetkom. Banská Bystrica sa musí pohnúť ďalej. A nesmie zaspať. Naozaj nesmie zaspať, lebo to pôjde len a len dolu vodou. Dík. No, my sme mali tému cestovný ruch, tak to je celkom jasné. Čo je ti najbližšie. A ktoré je pre teba najkrajšie miesto v Banskej Bystrici? Kde sa najlepšie cítiš, alebo kde máš dôvod ísť, alebo kam ťa ťahá? Tak tým, že vlastne Bystrica je obklopená horami, teda respektíve pohoriami, tak ja najradšej chodím napríklad na Šachtičky, si tam sadnem a len tak v kľude sedím na kopci a pozerám sa na Banskú Bystricu. Že aká je krásna, rozsiahla. Ďakujem. Mojím hosťom dnes k téme o cestovaní bola Katarína Lupták-Albertová. Ďakujem, Katka. A ja ďakujem. Nech sa ti vo všetkom darí. Ďakujem. Konečne sobota.